Naša firma používa výplňové materiály aj z tej klasickej rady, čiže pružinové sedáky, kde je pružinový rám a taký pružinový sedák vám vydrží x rokov. Potom je polyuretánová pena, ktorá by mala mať minimálne 45 kg a viac na meter kubický, kde tá hustota peny vám zaručuje, že sa za pár rokov nepresedí. Samozrejme mínus vždy je, ak je polyuretánová pena teda riedka, po prípade niektorí výrobcovia používajú pri lacných sedačkách teplé polyuretánové peny, ktoré sú riedke a minimálne do 5 rokov sa vám presedia. Čiže tá studená polyuretánová pena, ktorá má patričnú hustotu, vám zaručuje, že vydrží takmer tak dlho ako pružinový sedák. Čo sa týka látkových poťahov, tak znovu tie látky by mali mať minimálne okolo 400 gramov na meter štvorcový, čím sa vyjadruje pevnosť látky. Čiže keď tú látku chytíte do ruky, tak cítite teda, že naozaj je to pevná látka. Čím vyššia gramáž na meter štvorcový, tým je pevnejšia látka. A potom je stupeň oderu, je to označované v medzinárodnej takej jednotke Martindale, kde sa látky testujú vlastne na stupeň oderu na takom stroji, že koľko cyklov vydrží pri tom odere. My používame látky, ktoré majú minimálne 25 000 Martindaleov a maximálne 150 000 Martindaleov. Čím je látka hustejšie tkaná, tým je vyšší stupeň oderu. Pokiaľ sú tie štruktúry látky výraznejšie, tak ten stupeň oderu samozrejme potom klesá.